No len sa smejete, no smejte sa. Ale ani jedna z vás by sa tam nepostavila do prostred tých plameňov. Ale no veď sa toľko neurážaj. Mm. Sofia, nalej nám po tekile. Oslávime, že žijeme. Yes. Nie, Sofie, mne stačí pivko, lebo musím spláchnuť tie sadze z hrdla, lebo včera som sa nadýchal, ale totálne dymu. Tak si nemal celou cestou nazad fajčiť. Tak ale keď som bol normálne napätý, jak guma v gaťoch, ale ja inak nefajčím. Jasné. Si v pohode? V pohode, jasné. Nevieš, dokedy mám zákaz? Zorka niečo spomenula? Spomenula. Peťka, ja nechcem do toho kecať, ale bez Kryša to bude naozaj veľmi ťažké. Lebo keď mám chodiť do akcie s mojím fotrom, hej, a s Emilom, tak to ja si hľadám novú robotu. Čestné slovo, prisahám. Hovorila, že si suspendovaný, až kým nevyrieši problém so Šimonom. No a ako to chce vyriešiť? Netuším, no. Dnes má nejaké stretko, hovorila, že to vybaví. Počkaj. Tak toto povedala? Ako? Povedala, že vybavím Šimona? Čo ja viem, no nejak tak, no. Prečo? Nechcel by som byť v jeho koži. Ani ja. Čest jeho pamiatke.